Vítajte v ďalšej epizóde nášho magazínu, tentokrát z kategórie recenzie. Dnes sa spoločne pozrieme na túto krásavicu Nikon 105 mm f1.4 ED. Elektronická clona, EDčko, prvky s veľmi nízkym rozptýlom svetla. Jedná sa o super svetelný portrétny objektív značky Nikon. Je to relatívne novinka, myslím, že bol predstavený v lete roku 2016. Bolo mi cťou s týmto objektívom sa zoznámiť a urobiť zo pár záberov. Odporúčam naozaj v kľude, sadnite si, lebo to, čo tento objektív dokáže vyprodukovať, vás reálne posadí do kresla. Odporúčam, sadnite si a kľudne pozerajte. Pozerajte, uvidíte, je to neskutočné sklo, na záver si pozrieme aj nejaké spoločné zábery. Mám urobený, zobral som ho na viacero akcií, kde som ho vyskúšal a uvidíte, je to naozaj super sklo. Poďme k samotnému objektívu. 105 1.4 svetelná. Ako vidíte v porovnaní, ja tu mám pre porovnanie starú 85 1.8 D. Je to hodne starý objektív, na druhú stranu pre mňa veľmi obľúbený vďaka svojej veľkosti a jednak aj vďaka svojim parametrom. Ak si pozrieme tieto dva objektívy, ja tu položím takto tú 1.8, vedľa toho veľmi rýchlo ukážem tú 105. Na výšku, na šírku, priemerovo je to neskutočne obrovský objektív. Priemer predného členu je 74 mm, vonkajší priemer filtrový závide, ak sa nemýlim, 82 mm. Je to fakt na portrétny objektív, je to neskutočne obrovitánske. Na druhú stranu musím povedať, že pokiaľ to držím v ruke, ja to nasadím pekne na telo. Keď sa pozrieme spoločne na to, ako sa ten objektív drží v ruke, ostriatý prstenec mám krásne k dispozícii, viem s ním priostrovať, na druhú stranu krásne si ho držím v ruke a viem s ním krásne fotiť. Čo sa týka samotných parametrov tohto objektívu, nejakých tých optických, obsahuje 9-prvkovú elektromagnetickú clonu, čiže pokiaľ s týmto by niekto chcel napríklad natáčať video a použil by vstávané mikrofóny v zrkadlovke, clona, ktorá tam je veľmi presná a po použitím tých mikrofónov by v podstate nebola počuť nejaká tá vibrácia alebo cvaknutie clony. Na druhú stranu, čo môžem povedať, je, že čo teda mne osobne veľmi na tom objektíve, čo ma potešilo, tak samozrejme klasické okienko s predostrenou, respektíve zaostrenou vzdialenosťou. Stalo sa mi totiž v horších svetelných podmienkach, ale to vám ukážem neskôr, sa mi vyskytla situácia, keď som potreboval s týmto objektívom manuálne priostriť a nebol som si úplne istý, akým spôsobom, respektíve prečo ten objektív nevie priostriť, ale to si povieme na záver. Čo sa týka samotného ostrenia, štandard samozrejme ostrenie ultrazvukové SVM motorček najnovšej generácie. Z boku na tele krásne vidíte prepínač automatického manuálneho ostrenia s tým, že automatické ostrenie je s možnosťou kedykoľvek proste priostriť. Tú automatiku viete kedykoľvek prispôsobiť sebe. Odporúčam, ja som to sám využíval a naozaj drobné korekcie som si robil. Povieme si, za akých podmienok to bolo. Čo sa týka doplnkových vecí k tomuto objektívu, ako som hovoril v predošlom videu, k tomuto objektívu konkrétne v balení nájdete také látkové púzdro. Nájdete tam túto obrovitánsku slnečnú clonu. To je HB79. Keď si ju nasadím, ten objektív sa mi dramaticky predĺží a ako som hovoril na začiatku, veľmi príjemne sa drží v ruke. Mám k dispozícii ostriaci prstenec. K ostriacemu prstencu. Ak si všimnete, v tomto momente mám predostrené na minimum a idem na druhú polohu. Kým preostrím v podstate na nekonečno, tak vykonám cca nejakých 130-150 stupňovú otočku. Takže chod toho ostriaceho prstenca je veľmi dlhý. Teraz som na jednom konci, otáčam a som na druhom konci. Ten chod je naozaj dlhý. Prečo? Viem si predstaviť, vzhľadom na vysokú svetelnosť 1.4, viem si predstaviť, že je potrebné naozaj robíte drobné korekcie s vysokou presnosťou a preto to ostrenie je rádovo dlhšie. Konštrukcia objektívu
Očakával by som, teda aspoň z minulosti som zvyknutý na nejaké tie kovové tela objektívov, musím povedať, že toto je plné plastové. Koniec koncov, oproti niektorým profesionálnym máte tu Made in China. Nemyslím si, že by to tomuto objektívu zrovna uškodilo. Príjemná konštrukcia, príjemný plast, naozaj vyzerá veľmi, veľmi robustne a pevne. Myslím si, že naozaj patrí do tej kategórie profesionálnych objektívov s vysokou svetelnosťou. Takisto, podobne ako som už predtým hovoril, je tu NCO, čiže je tu nanocrystal coating. Čiže sú tam tie nanovrstvy na zabezpečenie čo najmenších odleskov vo vnútornej konštrukcii a takisto ED-čkové prvky, aby nedochádzalo k nejakému rozptýlu svetla a bol maximálny prenos kontrastu. Oproti predchodcom, povedzme si na rovinu, Nikon 105 1.4 momentálne vo svojej kategórii nemá v podstate konkurenciu. Samozrejme, v minulosti bolo viaceré objektívy, 135 s dvojkou clonou, 105 s dvojkou clonou. Máme alternatívy, napríklad Canonova 85 1.2 je úplne famózne sklo, veľmi podobné veľkostné. Na druhú stranu toto má 105 mm a v podstate na tej vzdialenosti nemá takmer žiadne vôbec nejaké sférické alebo súdkovité skreslenie. S výnimkou, ak sa nemýlim, na full frameoch, kde to skreslenie zľahka je, ale nemyslím si, že by to bolo niečo dramatické. Čo sa týka optického výkonu tohto objektívu, musím povedať, v živote som nedržal ostrejší objektív v ruke. A to už mi rukami prešlo pár kusov objektívov, aj starých konštrukcií 1.4, 1.8 alebo 2. Musím povedať, toto je to najostrejšie, čo som kedy videl. Ak si porovnáme jeho optický výkon na full-frameovom tele, konkrétne tento objektív som testoval s D800 a napríklad 7200 s menším čipom APS-C, tak na APS-C je tá ostrosť ešte o niečo vyššia. Samozrejme, je to menší čip, sníma viac záber zo stredu pola. Je tam tá ostrosť o niečo vyššia. Nehovorím, nie je to niečo, čo by ste veľmi intenzívne zbadali. Čo viac povedať, pevne verím, že ešte stále sedíte, pretože teraz je tá asi najzaujímavejšia časť a ideme si spoločne pozrieť pár záberov, ktoré som zhotovil. Ja som tento objektív zobral jednak na hokejový zápas, jednak som urobil klasickú sessionu s modelkou, nejaké portréty a jednak podarilo sa mi v jednom momente odfotiť moju domácu šelmu britského modrého kocúra. Poďme sa pozrieť hneď na toho britského modrého kocúra. Ja som ho odfotil v podstate v protisvetle, čiže on mi sedel chrbtom k oknu. Za ním bolo okno so žalúziami, ja som ho fotil ako sedel na konferenčnom stoliku, jeho najobľúbenejšie miesto, úplne najobľúbenejšie doma. Konkrétne toto bolo fotené s ISO 400 na tých 105 mm, čas 1/100 a clona 1/4. Poďme sa pozrieť teda na ten záber. Ako vidíte, už vo všeobecnosti krásne, čo 1/4 clona pre nás znamená to, že je tam veľmi extrémne nízka hĺbka ostrosti. Vo všeobecnosti vidíte, že uši, ak si ich priblížime, uši sú rozostrené. Ak si priblížime, ja som konkrétne v tomto prípade ostrel na nos, tak si pozrime ten nos a vidieť na tom nose, vidíte neskutočný detail jeho srsti tak, ako som ho doteraz nikdy nevidel. Naozaj je to pre mňa úplne neskutočné, do akého detailu tento objektív dokáže ísť. Keď si pozrieme kraj jeho tváre, tak vidíte, že v jednej časti ešte stále je ostré a zrazu úplne krásne domlieka rozmazané pozadie. Dobre, ako vidieť ešte raz, na nos, na jeho čumák, na ktorý som ostrel, je neskutočne vykreslený detail srsti. Poďme ale ďalej, na ďalší záber, ktorý som vyhotovil. Tento záber bol konkrétne z hokejového zápasu. Keď sa na ňom pozrieme, tak je to pri 1.250 ISO 400 clona 1.4. Ostrené samozrejme ostrenie s jedným ostriacím bodom, žiadne ostrenie na automatiku, proste jeden vybratý ostriaci bod, na ktorý som presne chcel a konkrétne bol to priestor tu dole pod okom. Počkáme si na priblíženie. Ostrel som na tento priestor pod okom. Prečo nie na oko? Pretože pred okom je štít. Táto hmota, ten plastový štít môže spôsobiť, že nezaostrí úplne presne. Napriek tomu ISO 400
1/250 vidieť krásny detail tváre s vykreslením pokožky. To ostrenie je podľa mňa obstojné v tých podmienkach, je to v umelom osvetlení na hokejovom štadióne. Ďalší záber, ktorý tam mám, je konkrétne tvár hokejistu, takisto. Je to detail veľmi podobné takisto hokejista na striedačke. Keď si pozrieme úplný detail, tak tu je ten detail ešte viac vidieť a tu už naozaj si môžete pozrieť, že tu je reálne vidieť úplne detailné vykreslenie textúry pokožky ľudskej. Napriek tomu niektoré miesta, ktoré sú prepálené, ešte stále na tých miestach vidíte detail tej pokožky. Tu si pozrieme na ďalšom zábere, modelku, respektíve slečnú dámu, ktorú som fotografoval. Na tejto fotografii, teraz vidím, že som sa tam dokonca odfotil aj ja sám, čo je dobré. Na tejto fotografii chcem demonštrovať nejakým spôsobom, bolo to fotené v protisvetle, čiže modelka mala rovno oproti sebe slnko, ja som mal teda za sebou, za chrbtom. Napriek tomu, že táto oblasť je prepálená, je naozaj preexponovaný. Napriek tomu ešte stále vidíte, že dokázal ten objektív poslať na ten snímač ten detail, tú štruktúru, teda textúru tej pokožky a naozaj vidieť úplne najväčší možný detail, ktorý sa krásne vykreslené myhalnice, ktoré boli premalované. Naozaj neskutočné. Ďalšie zábery, ktoré by som rád ukázal, sú konkrétne dva nasledujúce. Veľakrát sa môžete stretnúť so situáciou, keď si niekto poviete, mám 2.8-čkový objektív, napríklad 70-200 a prečo túto 105 si kúpiť, alebo prečo by som mu využíval. Je to veľmi jednoduché. Keď si pozrieme záber, ktorý som s týmto objektívom vyhotovil pri 2.8 clone, tak vidíte, že vykreslenie zámerne bolo opätovné preexpozícia. Ostrenie tu na toto oko, vidíte v preexponovanom mieste krásny detail vykreslený, krásne vykreslené myhalnice. Ak sa pozrieme na záber, ktorý bol nafotený 1/4 clonou, vidíte okamžite vzadu za objektom, vidíte rozmazanejšie pozadie na tej 1/4 clone. Napriek tomu, ak si priblížime to oko je napriek tomu úplne identicky ostré. Vidíte, ten detail je úplne identicky vykreslený, nie je tam vôbec žiadny rozdiel v kontraste. Táto 105 je naozaj famózny portrétny objektív, ktorý, ja priznám sa, ja som v živote nič také ostré nikdy v ruke nemal a neviem sa dočkať, kedy by som tento objektív mohol dostať na nejaké detálnejšie testovanie. Posledný záber, ktorý si v tomto prípade ukážeme, na ktorom si trošku pozrieme aj väčší detail ohľadne kontrastu. Tento záber bol robený v tieni. Ja som teda v tieni nebol, ja som bol ešte stále na svetle. Slnko svietilo rovno predo mnou zhora. Modelka bola v tieni pri takom pomalovanom graffiti múre. Ostrenie bolo vykonané jedným ostriacím bodom na jej pravé oko, ak to správne otočím, na jej pravé oko, takže poďme sa pozrieť na ten priestor. Okamžite vidíte neskutočné prekreslenie detailu, jednak blízkeho okolia oka a jednak naozaj pod okom krásna textúra, detail pokožky. Keď sa pozrieme trošku viacej doľava, to znamená modelkinu pravú stranu, lebo je opačne otočená, teda zrkadlovo otočená, tak vidíme, že už tá 1/4 clona nám zabezpečila krásne ďalšie rozmazanie pozadia. Je to veľmi dobre vidieť v podstate, áno, na týchto vlasoch to je pekne vidno, takisto, kde tu máme krásne kontrastné vlasy, tu na kraji už to máme rozmazané. Tak ako vlasy išli dozadu, už naozaj tá hĺbka ostrosti pri tej 1/4 clone je veľmi krátka. Na druhú stranu musím povedať, že pri portrétnej fotografii je to v podstate naozaj to kvôli čomu máme takúto clonu, aby sme to pozadie naozaj odrezali, urobili to mliečne pozadie, čo najviac ho rozmazali a ten objekt, ktorý fotíme, aby sme ho mali čo najviac ostrý. Čo k tomuto objektívu povedať? Na záver. Vysokosvetelný, profesionálny, veľký,
s obrovitánskym prenosom kontrastu, s výraznosťou, detailom. Nerobia mu problémy nejaké monotónne plochy, jednofarebné. Dokáže ostriť veľmi, veľmi presne. Netreba byť veľmi sklamaný v prípade, ak nastane situácia, kedy fotíte na viacero ostriacich bodov, teda ostríte na viacero ostriacich bodov, zabudnite na to, berte jeden ostriací bod a pokiaľ možno odporúčam používať Continuous Autofocus a AFC-čkový mod so single bodom. Akékoľvek, tým, že to má veľmi nízku hĺbku ostrosti, akýkoľvek pohyb modelky alebo akékoľvek roztrasenie vašich rúk, napriek tomu, že si dáte pevný postoj, pokiaľ to fotíte z ruky, AFC-čkový mod, pretože akýkoľvek pohyb vám urobí to, že nebudete úplne mať presne zaostrené, dokonca ani pri ostrene s ostriacím prstencom vám nezabezpečí maximálnu ostrosť, ktorú potrebujete a ktorú by ste očakávali. Ten AFC-čkový mod, pokiaľ ho máte zapnutý, doostruje si tie jednotlivé vibrácie. Vysoko tento objektív odporúčam všetkým portrétnym fotografom, tí, ktorí robíte modeling nejaký respektíve fashion shooting, podobné záležitosti. Vysoko odporúčam, je to naozaj jedno z najlepších, ak nie vôbec. Priznal sa, nepoznám všetky objektívy Nikonu od roku 1930 alebo kedy Nikon vznikol, či skôr dokonca. Tento rok máme 100. výročia, hurá. Nepoznám kompletne všetky výrobky, ktoré Nikon vyprodukoval za to obdobie. Musím povedať, toto je zatiaľ naozaj to úplne top najostrejšie sklo objektív, aké som kedy v ruke mal. A úprimne začínam na tento objektív šetriť. Bude v mojej brašni onedlho, verím tomu. Není to lacný objektív, ale za tú cenu stojí. Priatelia, to by bolo dneska všetko k tomuto objektívu. Nezabudnite, navštevujte náš YouTube kanál, kliknite si odoberať videá, dostávať novinky, choďte na stránku magazín AQT.sk, kde okrem tohto objektívu nájdete aj ďalšie videá a vidíme sa niekedy pri ďalšej recenzie, respektíve dobrej rade. Ahojte.